No, já mám teďka v recevu kapelníka Drietománky Jaro Mudrého. Dobrý večer. Dobrý večer, Jarošku, takže trošku pár informací o kapele, jak vznikla, kdo ji založil, jaký repertoár, jste na hranici mezi Českem a Slovenskem, že? Takže prosím. Tak kapela vznikla už před dlhými 148 rokmi. Je to vlastně historie, sa črtá od roku 1866, kdy vznikla v Drietome vlastně prvá drietomská dýchovka. Bola to hasičská kapela. Mm-hmm. A odtedy sa vlastne z generácie na generáciu predávalo to žezlo toho mena tej kapely Drietomáka, Drietomská kapela. Tam je taková dolina, že? Ale je tam dlhá Drietomská dolina, jak to poznajú diváci. Mm-hmm. A je to tam pekné prostredie. Rodí sa tam veľa švárnych šuhajov aj dievčat, ktoré vlastne účinkujú v našej kapele. Aj v tejto kapele je dve tretiny vlastne členov, ktorí sú, pochádzajú z Drietomy a aj bývajú v Drietome. Mm-hmm. Repertoár kapely je samozrejme ľudové piesne z okolia Trenčína, z Drietomy, slovenské, z východu. Často chodíme na Moravu, takže máme v repertoári aj moravské skladby, české, aj nejaké nemecké, francúzske. Takže kapela, myslím si, že tak dve tretiny vystúpení, čo má, tak má mimo Slovenska, to znamená teda hlavne Morava, Čechy, 5-6 krát do roka jezdíme Nemecko, Rakúsko, Holandsko, Švajčiarsko, takže tak v priemere. Takže o kapelu je záujem, sme radi, že aj v tejto ťažkej dobe, že tá dýchovka ešte stále sa drží a myslím si, že čo teda do budúcich rokov, čo máme ďalšie ponuky, dokonca už máme aj na rok 2016, takže je to dobré v rámci našich vystúpení, či plesov, či koncertov, či festivalov, či výjazdov do zahraničia. Mm-hmm. Kde chodí víc ľudí? Na Slovensku nebo tady na Moravě, na tú dechovku? Tak to je také aj na Morave, aj na Slovensku. Záleží od toho, aká tá akce, aký ten festival, alebo aké tie hody sú tradičné a v akom sú prevedení už dlhé roky. Takže myslím si, že to je, ale predsa len musím teda vyzdvihnúť tú Moravu, že na tej Morave je viac tých akcií, čo hráme a viac tých divákov. I keď aj na Slovensku je veľa dobrých teda vystúpení, kde je veľa divákov, ktorí nám fandia teda. Jak je to s vašou základnou členskou? Máte aj mladšie generácie, kde ich vychovávate, tí muzikanty? Chodia niekde niekomu k vám, chodí mladí kluci hrávať, nebo tak máme, do Trenčína, nebo kam? Tak čo teraz sú chlapci v kapele, sú prevažne, polovica je odchovancov môjho otca, ktorý teda vychoval týchto chlapcov. Ja som napríklad bol odchovaný z pána Pavla Stopku, ktorý bol nestor dýchovky na Trenčiansku. Mm-hmm. A tak v Drietome napríklad naši dvaja členovia učia, sú učitelia na Zúške, takže na základnej umeleckej škole, takže učia deti, aby tiež takémuto remeslu hre na dýchový nástroj. Jak je to s cymbálem na tej vašej strane? Vládne tam dechovka nebo cymbál? Tak je, aj v Drietome napríklad je folklórny súbor, kde je aj cymbál, kde proste tancujú, dokonca naši dvaja spevák so speváčkou v tomto folklórnom súbere účinkujú. Nie teda pravidelne, keď máme teda my vystúpenie, idú s Drietománkou, ale v tom folklórnom súbore, ktorý sa volá Nezábudky, majú aj cymbál, kontrabás, husle, violu, takže je to, aj cymbál sa vyskytuje a dokonca v Trenčine je asi 3 alebo 4 cymbálové kapely sú, takže aj tam je tá tradičná ľudová kultúra zachovaná a keď idete ďalej na východ Slovenska, tam je ešte viac tých cymbaloviek, takzvaných husličkárov, ako my dýchovkári voláme, ale tak to už je, to nie je nič vo zlom. Áno, áno, áno. No a vraťme sa k Drietománce. Kapela má určite aj svoje vystupovanie doma. Když tam budeme chcieť dojet k vám do Drietomy, kde máte tradiční vystúpenie? Na hodách, nebo kde? Tak tradičné vystúpenie u nás máme napríklad na stavaní mája. Hráme fašiankovú zábavu, kde pochovávame tradične, pochovávame maso, u vás to je masopust. Áno. Na Moravie. Také fašanek. Fašanek, no. A jednu z najväčších akcií, čo máme teda v Drietome, a myslím, že to je jedna z najväčších akcií na Slovensku, je Festival dýchových hudieb, ktorý poriadáme každoročne. Je to prvú srpnovú sobotu a tento rok už
bude 16. ročník tohto festivalu, takže tak by mali fandovia dýchovky, priaznivci dýchovky záujem, nech sa páči, 2. augusta, 2. srpna v tomto roku ste pozvaní na festival do Drietome. Kolik kapel tam hráva? V Drietome hráva 5 až 6 kapiel, 4 zo Slovenska a 2 zveme buď z Moravy. Tento rok dokonca budeme mať kapel zo Švajčiarska, naši veľmi dobrí priatelia, ktorým aj my chodíme hrávať teda tento rok v kvietnu, v máji ideme tiež k ním hrať. Takže tento rok budú dvaja hostia, jedna moravská, jedna švajčiarska kapela a 4 slovenské kapely. Jaro, prosím vás, a vaše stránky máte? Máme samozrejme, máme internet? Web stránky internetové, facebookovú stránku máme, takže klasika www.drietomanka.sk, Facebook takisto pod Drietomankou, není problém, takže nech sa páči na dotazy od divákov. No a ešte... Aké piesne by ste chceli počuť? Čo zaradiť do repertoáru? Není problém. No a CDčko máte nejaké teďka poslední? Máme 9 alebo 10 nosičov vydaných. CDčko dokonca minulý rok sme nahrali DVDčko. Takže kapela sa činí. Teraz natáčame také solové CDčko, kde sa predstavím ja a môj brat ako v solových skladbách, takých orchestrálnych. Takže a malo by to byť niekedy v máji, to znamená kvieten, červen. Takže práce je stále dosť. Tak Jaro, ďakujem. Ďakujem kapelníkovi Drietomanky Jarovi Múdremu. Prejem mu všetko dobré. Nech vám to hraje a opäť sa setkáme niekdy na Moravi. A když mňa pozvete k vám, tak vám to dojdu natočiť. Super, teším sa. To sa domluvíme nejak. Teším sa, jasné. Tak ešte raz. Vítaj. Ďakujem.